Simona, už stačilo. Naozaj stačilo. Ale teraz nehovorím o tvojom prvoplánovom humore. Tvojho humoru už bolo priveľa, už keď si začala. Nemyslíš? Keď sa už nemáš dostatočne rada na to, aby si v sebe našla silu, chovať sa a vyzerať ako člen druhu Homo sapiens, tak by si možno mohla nájsť tú silu aspoň kvôli svojim deťom. Tie sa ako vyrovnajú s tým, že ich matka umrie v 40-ke na zástavu srdca. Dokedy si myslíš, že ti tvoje srdce bude tolerovať túto ťarchu, ktorú ho nechávaš vláčiť? Neviem sa rozhodnúť, že či je slabší jej humor, alebo jej sebareflexia, keďže je ochotná ísť s týmto netalentom vystupovať pred ľudí. A ešte k tomu si dať do mena ako prívlastok, že komedy. Je to podobný princíp, ako keď si Fero Joke dá do mena, že joke. Jej fanúšikovia sú tak mentálne vybavení, že si vôbec nevšimli, že stále dookola rozpráva tie isté vtipy. Každý rok opakuje, ako je zmizlo jedlo z taniera počas toho, ako večerala. Proste dokola to isté. Dokedy si myslíš, že ti bude prechádzať, že sa vo svojej dospelosti chováš ako 15-ročné dieťa, ktorého rodičia nechali doma na víkend samé s plnou mrazničkou zmrznuté? Simona, poviem ti tajomstvo. To, že si tlstá, neznamená, že musíš mať každý jeden vtip o tom. Vyzerá tak, že by o nej TLC mohol urobiť dokument. I have some juice, Miss V. When I eat, it take the stress away. That's what I do to help me cope with things. Že nemajú problém chodiť po svete s ich zanedbaným zjavom, aj keď neviem, či tomu jej seba prijatiu môžeme úplne veriť. Pretože vždy, keď si z jej postavy urobí srandu niekto iný, tak ako si ona robí srandu z výzoru mnohých ľudí, začne sa hádzať o zem ako malé dieťa a obráti celý slovenský mediálny priestor hore nohami. Takto podľa mňa úplne nevyzerá chovanie vyrovnanej ženy, ktorá prijala svoje telo a miluje sa taká, aká je. Aby si bola v tejto dobe tlstá, musíš byť naozaj neschopný človek. Ty a tvoj muž Simona ste jedni z mála, čo sú dodnes tlstí.